Vítam vás v ďalšom tutoriálu, čiže napríklad roll sa robí vlastne takto. A obyčajný roll sa robí tak. Keď dáte ruky tak, ja som to robil tak. Takže takto dám ruky. To bol klasický roll. Takže roll spočíva v tom, že ako sa odrazíte, buď robíte kotúľ letmo, alebo iba takto. Keď robíte iba takto, to je proste obyčajné. A keď kotúľ letmo, to je už niečo iné. Takže tak. Takže najprv si ruky dáte takto, potom takto a už iba sa prevalíte. Teraz vám to ukáže môj kamoš Marek. Takže ukážem vám obyčajnú roll. Že máte takú roži a urobíte obyčajný roll. Je to ľahký, nie je k tomu veľmi potrebné, vždycky pri dopadávaní ho urobte, menej všetko bolí, keď to urobíte, tak čau.